мира, будут опить свободу жить, венечко биле. Будут опить свободу, а? Нвож є тупий, як оглуб не бере. Мал би си його набрусить, Штефан. Вінечко руде, си оте друге, та-да-ді-да-да-да, буду тапіть, свободу жить. Дав си до ступнице? Дал. Шесть мехвов нам ще остало. Не вім, чи до Вянвоц відржя. А й вапна маме мало. Не бой са. Všetko dokúpime, až predám tí dve prasce. Mali by ste všetky tri predat. Jedno musí zostať. Čo keď sa Júda bude chcieť vydávať? Ne zajtra sa začne perie drápať, možno sa jeden z tých, čo sa okolo nemajú, vysloví. Vysloví? Ale nie ten, čo vy chcete. A to, čo ty chceš, toho dáme medzi tí prasce. Povedz o tom sváku. Oj, na, ale to ten sváko, čo ho tak mátal. No, dočkaj, dočkaj, to viem. Idú raz sváko vedľa cintera a zrazu sa im postaví do cesty mátoa. Čo nedrápete? Sváka to zaseklo do zeme a za chvíľu blabocu. Dosi! Mátoha zdvihne bielý šlajer a povie, nále smrt. Sváka to potešilo a hovorí, a chvala pánu Bohu, že to nebola moja stará. Juda, mám všetko prichystané. Všetko, aj bialoše, aj varené. Nále, či prídu však aj utolárov drápu. No, niekedy sa slúbili naisto. Napríklad, Juro Bumbal, čo? Ten jako by ani neprišiel. Večne stojí v kúte, hubu neotvorí a špásom nerozumie. Ale za to si vás všetky dobre preziera, jaká keráste. Jeho manka mi povedali, že keď sa mu niekerá zalúbi, sama ho pôjdu preň ho vypýtať. Bože, uchovaj, keby sa to tak stalo mne. Minule sa tak nám napozieral, jako by ma chcel očami prepáliť. Ej, nebanovala by si. Mala by si dobrého muža. Veru. Oni za svet. Radšej pôjdem do kláštera. A nezariekaj sa, nezariekaj. Takému Bumbálovi skôr rozkážeš, ako Štefanovi malenké. Nech, ale to je aspoň fešák, kohútiar. Odkedy sa stal richtárom mládenstvo, tak sa vám nosí po dedine, ako naozajstý richtár. To není môže byť. Richtár to aj tak nebude na veky. Už jdu. Vyšujeme šťastlivý dobrý večer všetkým ve spolek. Prišli jsme vám pomôcť. No, tak se zavítajte. No, no a posadajte si všetci. Aj ty si sadli. No ale Jurko, ty si nesadneš? Veru, nesadnem. Nedá sa. On si nesadne, on sa učí tancovať. A kýriže to? A snaj klobúkový? Nie, stoličkový. On bude prvý solista. On bude prvý stát bez stoličky. Tak sa niekde ulep, aby si nám spánek neodniesel. Čuješ, lofni si už niekde, keď tá starší ponúkajú. Ja bych sa aj ulepel. Ale kde? No baraj sem. Čo je? Čo? Čo strieľ vám do
Vše pálilo! Čak, jak se já dostanem ven! Čak, ta voda je studená! Čak se nejako vytepel! Jako! Čaku, nejako pomožte! Čaku, prestitu! Ty, one! Ohnáty! Šefán, pomáhajte, ľudia! Čo sa deje? Doprímate do nejakého cechu? A snaj vysel svoj, nie? Ale čo by? Nemal si delofnu. Tak som ho posadil na sud. Lenže tam už bola len voda, chlapec sa prepádel. Museli sme ho vyliať, aby neprestidel. Ej, 100 vozových strieľa, to sa patrí? Nejaká škoda sa mu nestala, bol to len špás. Však aj vy ste také veci robili, keď ste boli v našich rokoch. Ej, to boli iné časy. Ale vtedy sa také špasy nerobili. Hej, veru, robili. Aj v Čil sa robia. Ale vy o nich neviete. Napríklad za kása my dvaja tu vyprávame, niekto cutí sa má okolo vašej céry. Ale čuč! No, furt musíš trieskať. Čo to je do toho? Jaký cudzí, však von je z Baranca. A Baranec vždycky patril k Brezovej. Na čo tu tak stojíte? Poďte donútra, nech vám naliem slivovice. Dobrý večer, mespolek. Vítajte, ale vás je neúrekom. Dom plný hostvou a ty nikde. Však neprišli za mnou. Chlapci, posadajte si na ryť a ja idem pohľadať tú slivovicu. Netreba, nič nehľadaj. Tu je. No vidíš, a tu sú zás pohárky. Ty to som zabudel vrátiť pšenici a ty to nám jabe. No daj si, mladica, kým ty kaša nevykypí. Kaša? Moja pčelová kaša, pusti! Pusti! Čem ti lepím? Pusti! Ideš! Čekaj si ty na svojho kastu! Domča, nechaj na pokoj, je to vzácná rasa. A nevolá sa Dunčo, ale sultán. Čudné meno ste mu dali. To ja nie, to je okresný otec. Juda, poď sem nalievať. Čo? Ten pes má aj krstného otca? To som ešte nečul. No, však netačuješ. Jeho krstný otec je nikto inší, ale slúžny z Hácegu. To je ako na dolnej zemi v Uhersku. Na. No stálo ma to vtedy 20 zlatých. Tak reku, nech mu to meno ostane. A ako ste sa dostali až na dolnú zem? Jako, no, vlakom, šífom, alebo aj peši popri štreke. Tam je to kratšie. Však odtedy mám aj taký dlhý krok. To od tých prascov. Od jakých prasnec? Od švelervov. Oh, bože môj, koľko roboty a vzdelávania nás čaká na našich dedinách. Však v pešti sme kupovávali surové košky, no. Vtedy sme hnali aspoň 1000 kopov až z Rumánie. A to sa nedali kúpiť niekde bližšie? Nož dali, ale tam boli lacnejšie. Hácek, to je taká prvá veľká dedina, Juda, nalievaj sama. To je taká prvá veľká dedina na dolnej zemi. No a žandár zrazu ma zastavil a hovorí. U nás máme kontumáciu psovu. A váš pes nemá náhube. No a ja reku, duša, akože pri takej robote môže mať náhube, keď stráži 1000 kopov. A hneď ma citoval na úrad. No a pán slúžny hneď reku, a je to prištepený? A ja hovorím, psa som ja zaštepel niekoľko razy, keď neposlúchal. Byčom pomedzi už. A že, ako ho volám? A ja že, čože, ako? Urazil sa. No a pridelili mu úradné meno sultán. No však ho aj musím zavierať, lebo by mi ho sučky dotrhali. Tak sa ľúbim. No šlachtic, sultán. Však som zaplatil za ten náhubek 20 zlatých. Však ste ten náhubek nemali, tak prečo? Jak sa ešte raz tak sprosto opýtaš, tak kúpim tebe ten náhubek. Ale nič bez viem. Na zdravie.
No, tak chlapci, zdraví užité. Já za tady jdem hodit kobulke, aby mi nedostala žaludečné vrezy. Zajtra jsem jíst na trh do Vrbového. Však aj my se pomaly ubíráme. Ne, za pomaly neubírajte, že máte flašu do plnou. No, teda, ženy, přidejte mi polievku. Víte, že večerávám zarovno z kobulku. Čo vidíte, jak dobře vyzieráme? Na rebrách by nám mohli hrát, že proč bychom se netešili. Juda, chod prihrať tu polievku. Už idem. Jeden stačí, dvaja by ste si zavadzali. Jareku, už pojdem domů. Spolu jsme přišli, spolu odejdeme. Čakaj, on prišiel s nami. On je tu zasa vítaný, ne? Nebúchaj, však ta bude bolet ruka. Jak chceš jít donútra, tak pod. No, dobrú noc, mládenci, takuje za návštěvu. Šéfa, na ty jde. No, len tak? No, len aby tady si neprilepelo. No, čo sa držíte, abyste nespadli? Dívajme se. Keď ti můžem radit, tak si hľadaj šťastie někde inde. Ty sa do toho nebudeš starat. Náhodu budem. Dokál som ja richtárom mládencov, tak sa medzi sebou byť nebudete. My všetci ideme vrchom, vy ze závody a chodte humnom, tady je to bližšie. Pozor. No, ďakujem pekne, Ujo, odkiaľ to idete, že ste tak poblúdeli? Oni ste od Tvaroška, susedia ma zdržali. Žiadne a vy idete odkiaľ? Od Raganov, drápali perie. A čo ste mu vyviedli, jakú psinu, ha? My? Žiadne. Čo si o nás myslíte? Vy vôbec nemáte fantáziu. Keď som ja bol mladý, ani jedny drápačky sa neobešli bez péria. Bez pásov. Raz sme to zbavili, tak... Juda? Sanko, jest? Juda, prisolila si tu polievku. Na obed sa mi zdala jakási málo slaná. Nestačila som. Nestačila. Buď ticho, ty blchavec, lebo ta vyžerem, veľ. Čo sa toľko tášmeš? Polievka ty vystydne. Keď ste ho dobre zohriali, tak bude vrela. S popálenou hubu sa na jarmeku taško handrkuje. Raz som si ho popálil a vyprával som jako po bulharsky. Nikto ma nerozumel. Ani ja. Už sa starí vysúvajú. Budeme potrebovať ešte jeden rebrík. Majú ho primaštali. Všimel sem si. Už ho nesú. Tak čo, začneme? Môžeme, ale potichu. Pome. Tyše. Uderila jedenásta hodina a každý duch hospodina. Kde jste kúpeli tú sol? Na de? U Gavurov. U Gavurov. Tak tam kupujte aj dálež dobré soli. Sultán, ticho!
čekat, nie? No. Však ho ani nenecháme. Vyved ho. No. Z toho dole je kopa dateliny, dáme ho k nej. Nech sa aspoň raz poriadno nažere, nie? To bude starý ráno kúka. Však ty ráno budeš vidieť. Sánka. Už tábor bubnuje, šuhaj maširuje a ta jeho milá Lalia Belava hej ruky zalámuje. A ta jeho milá Lalia Belava hej ruky zalámuje. Ľudia Boží! Ľudia Boží, vrata! Žena! Štefan! Júda! Poďte Friško sem! No to je Bože dopustenie. Hoď, hoď, hoď. Friško sa obleč. Friško sa obleč, už aj utekajte pri žandármov. Poďme, poďme. Pomoc! Takéto niečo. Kdo to? Kedy slýcham? Co sa robí? Kdo volá Četníku? Ja volám Četníku. Ja, Radar, no. Obecný prísažník. Poďte Četníku. Poďte, Friško. Četníku! Poďte sem. Pomkni mi kona. Co? Pomkni mi kona. Kobulku mu pomkni. Kobulku mu pomkni. Mne pomkni. Poďme. Oj. Co ríčete? No, ukradli mi kona. Kto vám ho ukradel, nevíte? No to keď som vedel, tak že som... No, to je ťažko povedať, neviem. Ty, kto by volal včera večer? Drápali sme perie. To boli u nás dievky a mládenci. Dívčence. A mlá... chlapci. No však aj voz mi ponkli. No čo je toto za hit? Ale nebiehajte nám po ten dvore. Pondzíte nám ty stopy. Dovedieme cvičeného psa a tento nám to vyňúra. Vyňúra. No ale kde je kôň? Dostal mu od vás pietku, raganku. Sere, daj mu pietku, nech nám vynúcha aj tú kopulu. Takéto žarty nemám rád. A kto mi včil pomôže dať dolu ten vod? Na nich vytrieskam, až im gace prasknú. Na Štefán, máš nového kona, kde si ho kúpil? Ale došikovali mi ho až hen od fraštáka. Zdá sa, že si dobre kúpil. Má peknú figúru. Figúru má, ale do vrškov taha dnes se potvora. A však je mladý. Za rok sa naučí. Mladý, kúpel som ho včil, tak nech tahá hned. Poď, Sanko, sadni si, však nevezem tak. Ďakujem. No. Ďakujem ti, Števa. A kde máš svoju kobulku? A kobulka je v maštali, ale voz mám na streche. Na jakož? Však ti to povyprávam potom. Ale však ten kôň táha celkom dobre. Tá, dočkaj, až keď prídeme pod pokrivníky. Treba na noho vymysleť nejaký figel. Tu som aj vymyslel. A čo? Dočkaj, tak uvidíš. Dio. No, Die! Čo? Vidíš ho, mrštinu, kopec.
Ej, už nastala ta chvíla. Čil, podrž, opratý, tak? A dobře, drž, daj pozor, aby ti neutěkel. Neboj se, mne ještě nějaký kvon neutěkel. No, len daj pozor, čo nebylo, může být. Tak. A čo je to? Paprika. Pravá segedínská štípe jako stočertvou. No, pod můj, no. Ukáž můj, no, no, tak. Samuško! No ale Štefan, na čo si to z tu papriku neskúsil aj na sebe? Mohl si nás dohoniť skôr? Keby si netľachal, Sanko, takto si robí človeka dobrý den. Dobrý den, prajem, vítaj. Dobrý. Dí. O, stoj! Hej, moja reč, aj mna po tom behu, jako si... Vysmadelo. Rozkaž aj mne, ja si za teda skočím na bytúvnek, pozrieť, či pre mňa nemajú nejaké košky. No. Die môj, no. Aspoň si od mršiny trochu oddychnem. Koho to sem čerti nesú? Veď som kázal, aby ma nevyrušovali. Dobrý den, pán doktor. Dobrý, dobrý. To ste vy, pán Ragan. Prepáčte, že vyrušujem, ale mám naplno. No. Môžete byť spokojní. Ano? Vašu kauzu som hladko vyhral. Áno? Podarilo sa mi presvedčiť protivnú stranu, vlastne jej právneho zástupcu, že... Vy ste Gatáša neurazili, ale iba vyslovili spravodlivú kritiku. Spokojný! Ďakujem, pán doktor. Takže kto to všetko zaplatí? Nebude toho tak veľa. Dohodli sme sa, že každá stránka zaplatí svojho advokáta, no a tým je celá vec vybavená. Len nevčí som není akurát pri peniazoch. Čo som mal, to som zaplatil za surové košky na bytunku. Viem, že u vás sa mi to nestratí, pán Ragan. Ja dočkám. A neobanujete, pán doktor. Za týden alebo za dva vám pošlem... Pošlem vám takého vykrmeného moráka, jako Mijava ešte nevidela. Morákov máme dosť aj na Mijave. Ale verím, že ten váš bude vykrmenejší. O, to veru bude. Bude taký, že ho na voze bude treba doviesť. Veru? No, konečné, no. Ja, že dnes si, tak dlho nejdeš. Aj guláš som za teba zjedel, aj víno za teba vypil, a teba nikde. Ale s konem som mal starosti, ale nakonec si dal povedať, poď. A čo to máš naložené? A je dokopy nič. Stavil som sa na bytunku a kúpil som pár kožiek. Rekuliek sa naučí táhať plný voz, keď nechce táhať prázdny. Neboj sa, za formáku ti zaplatím. Kde je?
No, však ani netrá tak zle. Oprobuj. No, oprobovat můžem. Hie. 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 No, vidíš ho? Vidíš ho? Sel jsem se u kotobrodky. Včil. Uvidíš. Včil. Uvidíš. Sanko. Sanko, chod mi podřad kona za ohlávku, aby nezačal strečkovat. No, dočkej. No, dočkej. Však já ti ukážem. Však včil ti já ukážem. Dočkej. Dočkej, ani paprika už nezabírá, ani paprika! Z toho zových centov střel ty ohnivých, jaj, ani vidět ho nesem, ani vidět, Sanko. Sanko, zbav ma toho, Savenko, kup si ho, dám ti ho za polovičatú cenu. No jakož? Sanko. 400 a je tvoj. Samečko. No jako? Samenko, 400 Z tvoje je Samko, ne za 400 Tak, tak, tak. A voz, Samko mi vrátíš až potom, ani voz mi nemusíš. No, no. Ona netreba pohánat bičom, ani papriku, ale ovcom. A keď není ovca, stačí aj seno. Čo? No pod. No pod. No, neboj sa, no, pod, Ivar, no vidíš, no pod, pod, môj zlatý, pod, Ivar, ohej. Ludí, ohej, to je ono, vidíš, brani, podve. Sanko, Sanko, hej, ale si ma potvory prekabáteli. No. No, Jezusa! Prr. Na čo ste to doviezli, otec? Čo tam potom jesť mi prichystaj? Pomáš mi prihanúť. Nakrmíme kona, košky hodíš do zoli a voz potom vrátiš svákovi Jurovi. Na trón ste doviezli? Ej, Anciáša, vedel som, že mi čosi chýba a na ten nátran som si nezmyslel. Á, poď. Poď, no neboj sa, dobre ty bude u nás. Poď. No, poď. Juda! Nemôžem, na. Peknejšie, Guloš. Na, Sanko. Čo? Však si išiel peši a vrátil si sa na voze. Snad nechceš, aby som to niesel na chrbte. Juda. Tak to teda by sme mali. Zaplat pán Boh za večeru. Pán Boh, uslíš. A včil by si mi konečne mohel povedať, čo ty chceli na tom súde. No dokopy niž, ani som tam nebol. A čo sa ja mám pod Richtáru núvať? Slávik to vybavil sa mna sám. Slúbil som mu za unúváciu moráka. Z toho niž. Však vieš, že sú ešte sama kosta koža. Neboj sa, nepošle mu z našich. Mám vyliadnutého moráka z iného dvora. Á. Včiň mi daj papier a pero. Papier a pero. Kubert. Tu. Otec! To ste mi mohli hneď povedať, že ste kúpili toho kona. No, že bych si hubu dral. Nech si utere Juro. Však to dostane zaplatené. Neviem, neviem, otec.
či jste dobré koupeli. Však já toho kona poznám. Zažere zadvok a tahat nesce. Je to naozaj na hovn. Zlý kvon. Treba ho predat a točím skôr. Taško ho predáme. Chyma jak Masiárovi. Tu na okolí ho už ade poznajú. Na Masiárovi by sme nezarobili. Treba ho predat tam, kde ho nepoznajú. Napríklad do Senice. V Senici zas poznajú vás. Najlepšie by bolo ísť niekde do Skalice. Alebo na Moravu. Na Moravu by možno odmetali ísť. Nie. Najlepšie bude predsa len tá Senica. No však nič nevidím. Však ty nič neukazujem. Á, včil už vidím. No vidíš. Tatko, však hovorím, že v Senici poznajú vás. A reči o chybném konovi, čo nesce tát. Juj, ty sa roznesú. Ein, zwei. Však nebudem predávať ja, ale ty. Teba ešte, chvala Bohu, nepoznajú. Aj keď na konského handlera nemáš fyzomóniu, skôr uveria. No ale naby. Už to mám. No a komu to píšete, že sa tak škeríte? A to Tviškalovi na Mijavu. Jeden by myslel, že frajerka. Čo som povedal? A kdo vám ho tam odnese? A tento list už posla mám. Keď sa najdeš, zavoláš mi Mateja Kvasnicu. No, dobré. A Juda kde je? Je tam niekde venku. S mládenci, s kamarátkami. A kedy sa to vlastne krúti okolo niej? Nech ho dovede ukázať. To by snad bolo ešte trošku skoro. Radšej skoro, ako neskoro. Nuž, chodí sem jeden ze závodia. A ten druhý z Baranca. Aby som pravdu povedal, ten z Baranca sa mi vidí lepšie. Nuž, to by som rada vedela, prečo. Prečo? Je to vyučený garbár. To za prvé. A za druhé. Rozumie sa kšeftu s podešvami a futierkom. No, ten druhý je zase môj kamarát. A stovárske remeslo, to tiež není na zahodenie. No, ty si tvojho kamaráta založ do octu. Ten nemá žiadne remeslo, je to len tovariš. Zas nič nevidím. Už vidím. Moraka. Ďalej. Úctivý dobrý deň, pán doktor. Dobrý. Vítajte u nás, pán Macáš. Čože nám nesiete pekného? Nejaký nový majetkovoprávny prípad? Ale nič také, pán doktor. Len ide okolo, prišiel som vás pozdraviť a doniesel som písmo z Brezovského obecného úradu. Vážený pán doktor. Posielam vám za vašu unúváciu slúbeného moráka. Zdraví ho užite a dajte pozor, aby vám neostal ležať v bruchu. Ešte raz vás pozdravujem, Samuel Ragan, prísazný s manželkou a dietkami. Na Brezovej. Hm?
No a kdeže je ten Morák? Na nikde. Ako to, že nikde? Veď mi sluboval poslať Moriaka takého, že ho budú vraj musieť na voze odviesť. Ej, stovozový, tento žeravých mu do duše vpálilo. Však von vyselec mi nejakého Moráka nedal. Len to písmo, čo mi doniesel obecný sluha. A kdo vie, či by som ho bol aj doniesel, kebych vedel, čo tam napísal. Vatrál jeden. Tomu nerozumiem. Veď to jasne píše, že posiela Moráka. Však to je to tisíc strieľ mu do duše ešte raz spálilo. To mňa tak prosím na Brezovej volajú, že Morák. Jemné jako hanba. Kupujte, posledná příležitost. Zajtra už to nebude. Zajtra už to nebude. No tak, zeberete si moje zlata. Zuza, Mara, Anča. Čo je to, kuka? Čo je materiál? Čo? Hehe, to je materiál. No tak, ty máš jedni, ty máš druhé. Ano, tak zebereš si to? Zeber. Čo je? Čo je? No čo za kukáš, jako keby si se všetky koupit? Však aj koupím. Keď mi spravíte slušnou cenu. Hej, můdrý. Všetko koupím. Čo? To nebude nič. Čo? Dneska žádný rabat nedávám. Za hodinu to predám, tak či tak. Pustíte se srdcem a berej všetko. Kupujte, lebo sa vás zima obýta, čo ste robili v lete. Ostal v košine. No čo myslíte, že som to pomkel? Náhodou sú to spravedlivé kože vyrobené týmito rukami. Ľudia moji, poďte sem. To vidí, ale musíte mi spustiť. Chymene gace. No. Kdyby vás, aj tak sem škodoval v tej modre. Náhodou viem, že ste si to v Trnave dobre vynahradili, berte si. Jaké vynahrady? Však sa musel zaplatiť vysokú formátu. To isté ste mohli zarobiť aj v modre, no? Modre, nemohel. V modre ste mali konkurenciu a v Trnave ste boli samotní. A konečne však ste mi zabudli zaplatiť za tú žochy formánku. Nech by ho, jak by ho sváčko. Spustite sa ten percent a nemusíme sa ani jednať. Ale! Tým oni i, ako vydajú Amerikáni. 3%. 6. Á, tak nech bude 5. Ale musíte mi pomôcť. Ja. Na ja. Hej, priteľko, začtej kvôr. 500 zlatých, jak jeden rímsky. Drahé, ale mne sa veru ľúbi. Ukážte, priteľko, ako mi je behať, lebo ja potrebujem chodná len do behu. Dobre, dobre. No poď, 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 poď. Nech som hunčut, ľúbi sa. A rád, aby som ho kúpil, čo povieš, Fracku? Však u nás ani páru nebude. Pravda, až bude, ak propará. No, máš pravdu, Fracku. Len ole, priteľko, keby ti zadne nohy nemal také onakve divné. Máte pravdu. Ide, priteľko, s ním, ale ako môžete najfrišče hem po ten strom. Nech sa ešte raz dôkladne podívam na ten berg. Dobre, dobre! No, poď! Francku, že sa už tučím dosť do hriam. No čo je? Čo sa deje? A, nič.
Nikdo sa ani nepristavil. Bodaj by však ten kôň vyzíra, jako keby chcel každú chvíľu skapať. Vieš čo? Prebehni ho trochu a dobre vyobšívaj trstenicu. A potom sa postav hen pred tú skupinu a ja budem robiť Moravca. To by som bol čert, aby sme toho kona dnes nepredali. Utekaj. Pod! Vio! Dočkaj. Poďme. No tak dajte nám toho trojchlapového, vareného. Ale však tu už není trojchlapové. Ne. Ten, co ho pil, ten už umrel. A tí, co ho držali, tí išli na pivo. Už dávam len tým, co pijú sami. To je. To není dane svatovita, to je od toho vína. Viete, čo dajte ho Mijavanom? Och, toto, že je od toho vína. No toto, no pěknú reklamu vy robíte. A dejte mi volat. Dočkaj, ty Francku zasiahneš, keď bude potrebné. Dobre. Tak čo te cíti? Čo máte? Tariánsku pantéku? Zadarmo, co? Oj, stoj! Hej, Ongare! Zač to hříbě? 800 zlatých, pan táto! Hej! Drahé je to hříbě, drahé! Spusti něco a uděláme kšeft. Dám 750. Jaj, neberem, pan táto, neberem. Však už let ráno mi za noho dávali 780. 780, hovorím vám. Len sa na noho dobre pozrite a keď sa v tom dobre vyznáte, dáte mi zapravdu, že tento kvón je akurátnejší než nejaký vojanský. Aha! Slyšeli ste ho? Pre je jak vojanský! Dám 750 a ber, čačky mi deset. Nie. Čako! Máte vy svědomí, takto chce togavať neskúzenom mládenca? Ale! Však je to kvón, pěkný kvón. Pěkný, nepěkný, viděl jsem už hezčí. Vacej nedám jak 760. Čo? 760? Pš, toho radši odvedem domů, pod. Dočkaj. Pod. Ale dočkaj. 800 zlatých není hoden, ale takých 780 barkery. Ha? Však je to ještě mladý kůň, akorát cílí nabírá. Jsem zvědavý, kdo by za něj tolik dal. Já! A? Prihotepě, zlatěk. A máte ho aj z olávku. Máš jich mět. Ale prepis? Zaplacíš ty. Poďme. Zaplat, pán Boh, Štefán je po mne. A teba, Francku, pozývam na dva deci Modranského. A pomôžeš mi udobriť mora, macáka. Poď. No, predal som dve svine a jedného kona. Aj, na podešvách som volal, čo zarobil. Tak sa konečne môžem vyrovnať aj s vami. Tak čo som vám dlžný, pán doktor? Nič, naozaj nič, pán Dragan. Veď ste ako je rok dlhý, ani raz neprechoreli. Ach tak, tak potom by istotne tá dieta. Aká dieta? Istý Brezovan, nechcem ho menovať. Raz povedal, že keď si ráno upije liter vareného, tak celý deň môže pár skoľko surového. A vy sa tej diety držíte, čo? Jakož ináč. A ja chcem byť zdravý. No tak na ten liter si moc ešte netrúfam. Ale také dve, tri deci nezaškodia. Co tady ňúraš? Zime, odmrčkni. Zime. A to je ešte z toho mojho?
No pravda, že pár agan, ale už tam ostalo enem 7 litrů. Ty dneska vypijeme, aby som mohl vrátit súdek. A? To je ten z našej stávky? A? No pravda, že? Jako žináš? Také víno sa predsa nemôže piť barskedy. A zanese 2 litry aj tomu Morákovi. Že pán prísažný Ragan sa nechajú porúčať. Dobre, pán Ragan. Veľký honor pre mňa. Na zdravie. Na zdravie. A vám, pán doktor Slávik, jaký honorár zaplatím? Ve dnes ste už zaplatili. Dokonca dvakrát. Kedy dva razy? Vtedy, keď ste mi poslali toho druhého Moriaka. Aha. Pravdu povediac, ten prvý bol vykrmenejší. Večná škoda, že som ho nemohol upiecť. Čo, varí vám uletiel, ne? Čo by? Najprv mi poslal hen Moráka Macáka. A bohužiaľ nie som kanibal. Ale na tom druhom si zamaškrtil aj pán prokurátor. Nech sa ľúbi, tady máme 2 litríky vínečka. Dobrú chuť, nech sa ľúbi, a to vám posílá svá koragar. Nestem. Na zdravie. No uvidíte, čo je, čo sa vyhrá. Taký čo. Zime, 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 zmizni! Zime, amen! No, nakoniec ostávam už iba ja. Aký honorár prisúdite mne? Najradšej by som vás zažaloval. Tuto doktor Slávik hovorí, že takú kauzu by nejaký súd na svete neprijal. Škoda. A prečo sa tak srdíte, pán Ragan? Hey. Veď vám robí reklamu. Takú reklamu. A žen maláska sa mi smejú. No, keby aspoň mali za čo. Tak to ani pravda není. Akože nie? Sám som bol svedkom. No, čo si sa stalo, tak ako ste napísali, jak zostatne. No, to je už autorská licencia, mám na to právo. Už som si rozmyslel, ako vás potrestcem. No? Pozvem vás na Karmínu. Na čo? Na zabíjačku. Dobre, ďakujeme pekne. Krásny trest. A čo my? Pozývam vás všetkých. Čak je to mašura kapitálna, skoro jak naša suseda. A čo, kedy? Kedy? Za 2-3 týdne. Keď bude mať masiar voľno. Lebo všim si mého dobrého masiara núdza. Radím vám, aby ste už od cirka nežrali. Tak. Juda, už vre? Už vre. Už vre. Sanko, tak. Voda už vre. Tak, voda, voda na obaraní už vre. Tak dajme si ešte po jednom, pán majster, aby sa robota podarila. Na zdravie. Na zdravie. Hej! Pozrite, kto k nám ide. No, ale... No, dajte si aj vy a potom nám pomôžete. No! Tak. Na zdravie. No, treba mu vyhnať sem na dvor. No, ideš! Ideš! Treba jej uviazať stranek. Stranek! Stranek! Stefan! No, daj. Ale smelo neboj sa. No. To je to, no? Ja. No. Dnes. Och,
Diatku, Diatko, keď sa to tak musí trápiť. Lídeš pred prostá. Mala byť ministrom, nezabíjali by sme hu. Také o vás. Toto len jak živ videl, ľutovať prasa pri zabíjaní. No však ja to len tak. Reku aj krivý sa potkne. Ale ideš pred. Ideš, ideš. Čo tu máš, čo robí? Ďakujem, ďakujem. A dobrú chuť vám. Ďakujem. Nechajte si miesto aj na druhé, bude toho vás. Už ste zistili, pán Ragan, kto vám ten voz obrátil na strechu? Nič nebolo treba zistovať. Bol to Macák. Macák? Morák? Morák. Na strechu, veď by ju dolámal. Von osobne nie. Ale von to bol, čo tých vyšasov naviedel. A vlastne som si na vine ja sám. Ako sám? Nerozumiem. Hneď, dočkajte. Pravené sú maso s chrenom a kapustu. Aj to... Moje najobľúbenejšie jedlo. Nech sa ľúbi. Dobrú chuť. Nech sa ľúbi. Ale to by ste nám mali vysvetliť, prečo ste si na vine sám. Pravda, v tom nie je nejaká tajnosť. Nejaká tajnosť? Juda, co? Už. Keď sme boli mladí, chodili sme... do Ciranov za istú Judu, von a ja. Lenže jej otec nám obidvom odkázal, že má pre svoju dceru aj lepších pýtačov. No sme sa mu pomstili tým, že sme mu postavili voz na strechu šopy, tak ako títo vatráli mne. Bolo to vtedy siechu po celé meste. Nijako si neviem predstaviť Macáka na streche. Tak uváš. Veď je to technicky nemožné. Lenže vám vtedy mal o 50 kilo mene. A mne niž pád raka. Aja, tu máš môj zlatý, no. Ďakuj, ďakuj, tak. Dobrý večer, Sváko Raga. Dobrý večer. Vítajte na, vítajte. Juda, žena, pomôžte s kabátmi. No, pekne. No, ešte nechce prišli. Tak bez vás na vany nechutelo. No, poďme. No, posadajte si pekne, každý, kde môžete. Ďakujeme. No. Bravo. Dajte si. Jabko, my nimi prišli sme, to najlepšie. Nech sa ľúbi. Aspoň môžeme zistiť, či si ty jaterničky neprekorené. No, to sa nevojte s vámi. Dobrú chuť vám. No, keď je teda všetko v poriadku, navrhujem vypiť si na zdravie majstra Martina, aby takto jaterničky robil na veky. Uva, ryba, rektor, svina, potrebujú liter vína. Na zdravie.
To nie je také, aké som to nedávno u Branzolu pil. Joj, Seničania majú niekoľko druhov vzácnych vín. Stolové, to je také, že keď ho vypijete, musíte sa stola držať, aby vás netriaslo. A ja sa spíjavam u Branzolu to hypermangánové. Nie bariaké, to je také husté a kyslé, že z toho, keď si vypijete, tak vám všetky plomby v hube rozpustí. Keď Branzola ide navštíviť Senici tretieho suseda, tak popodok na tým dvom susedom ide štvernožky, popsačky, aby ho preboha nepozvali na to víno. Enem si drístajte. Aj keď je kyselé, ale je veselé. A keď u Branzolo, dozrejú orech. Branzola zeberie to kyselé víno, naleje po strom a stromu to tak zatrase, že ani orechy nemusí otlkať. Lepšie to talianské. A to je jaké? Zadarmo. Dočkaj, my sa vám blúdi. Sanko, Sanko, máš ti ale ženičku na pohľadanie. To si neprepije má. Je ako tá moja, tá keď sa zažene z ruku, vždycky mi odrazíku z nosa alebo ucha. Aj, noci. Ej, a je to tu zase. Tak. Oh. Ani Tantalos tak netrpel, ako ja trpím. Oči by jedli, ale žalúdok už nevládze. Na čo sme tie jaderničky mali nadievať vtáčim mliekom či kiovanci, Jaša? A prečo nejete? Oči by chceli, ale žalúdok už nevládze. Dajte si trošku modranského, miestečko sa nájde. Naozaj vám závidím, že ešte vládzete. Čiže ste ma priviedli na inú myšlienku. Viete, ľudia by si naozaj nemali závidieť, ale dopriať jeden druhému. Nehľadeť na to, že jeden má z tohoto vác. Možno, že mu z iného chýba. Zdravie, šťastie, alebo čo ja viem čo. Teraz hovoríte ako filozof, Sváko. No? Viem, že to nemáte najľahšie v živote, ale páči sa mi, že to beriete z tej veselšej stránky. Však tak to aj treba. Aj to najťažšie bremeno sa dá zniesť trošku špásu. Nemyslíte? Na zdravie! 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 Na zdravie!